Čaute, ahojte. Ja sa dnes hlasím znova, pretože sa nám tu vyskytol jeden taký malý nešvar. Ja som si dnes v jednej skupine prečítala, ako sa sťažuje kolegynka, ktorá pletie košiky z Pedigu, že si od nej košičky ľudia objednajú, že im to trebárs aj pošle, alebo podá, alebo dá, ale že odmietnú objednávku, alebo nepreberú balík, nepreberú dobierku, nezaplatia a jej sa trebárs tovar vráti naspäť. V podstate vy, ktorí to nepoznáte a neviete, ako to beží, tak vy vlastne každý človek musí, keď si niekto niečo objedná, tak od toho košikára, tak košikár musí zobrať nejaký ten materiál, nejaké tie prúty, musí to upliesť, to je všetko čas, zabaliť balík, poslať ho, zaplatiť poštovné ako cestou tam. A keď sa balík vráti, tak ten dotyčný, ktorý ten košik poslal, alebo teda ten tovar, tak musí ešte zaplatiť aj cestu spiatočnú. Je to ako klasický balík. Takže má s tým akurát tak veľké náklady. A potom ešte aj smútok a zaneviera možno aj na pletenie košíkov. Aspoň čo som počula niektoré dievčatá v našej skupine Pediga kurzy s rybiškou, tak sa tam ozývali dievčatá, že už nepletú na objednávky a podobne, pretože to nevychádza. Alebo že sa dejú takéto veci. Takže ja práve spracovávam, nahrala som video, ako to robím ja a ako to môžem odporučiť robiť aj vám, ktorí pletiete košiky z Pedigu, ktorí máte objednávky a sa vám trebárs toto aj stalo, alebo vy, ktorí ešte len začínate pliesť, ale budete mať dopyt, budete mať ľudí, ktorí sa ozvú, ktorí budú chcieť taký košik, alebo vám napíšu na Facebooku, alebo vám napíšu niekde inde a objednajú si od vás košik. Takže ja toto video práve spracovávam a možno behom 10, 15, 20 sekúnd ho vložím do členskej sekcie do bonusu v Pedigovej škôlke. Rozhodla som sa to dať do Pedigovej škôlky z toho dôvodu, že je to naozaj v začiatkoch, toto sa deje naozaj v začiatkoch, že vy ako nový človek, keď upletiete košik, dáte ho na Facebook a zrazu si to niekto objedná z vašeho okruhu priateľov, alebo to dáte do nejakej skupiny a objedná si to z Facebooku niekto úplne cudzí, koho nepoznáte, ale v podstate sa vás to poteší, že máte, že je tam záujem, že to niekto chce a chcete mu vyhovieť. Takže do Pedigovej škôlky, do jedného z bonusov, tuším do bonusu do rozpisu materiálu, tak tam je už jedno video, že o košíkoch, o rozpise, je to tam aj rozpísané všetko. A plus na konci dole som pridala, teda pridám čoskoro video, ako to urobiť tak, aby sa vám už toto nestávalo. Aby keď si niekto ten košík objedná, aby to vždy všetko prebehlo košer, aby to prebehlo tak, ako si to predstavuje aj objednávateľ a tak, ako si to predstavuje aj dotyčná, ktorá je oslovená, aby bola tak láskavá a vyrobila niečo na mieru pre druhého človeka a aby to bolo aj dokončené, aby to bolo aj aby to celé prebehlo tak, ako má. Dobre, takže to je asi všetko. Vy, ktorí chcete ešte, alebo teda ktorí pletiete a ešte nie ste v našej skupine Pediga kurzy s rybiškou, takže poďte medzi nás, poďte do skupiny a tam som vysielala včera večer živé video, som aj plietla, aj som hovorila nejaké ďalšie informácie o Pedigovej škôlke a o kurzoch. No a volám sa Katarína Amita Holubová a poznáte ma aj pod prezývkou Rybiška a naučím vás pliesť košiky z Pedigu v pohodlí vášho domova. Takže na teraz všetko, do pletenia.